Na žiaden pás domu nepustíme. Váš poctivý charakter vás povýšil do stavu opravdivých šlachticov. Vedzte, že ja sám z toho opovrženého slovenského ľudu pochádzam. A nebude mi hanbou mať za zaťa takého šlachetného Slováka, ako ste vy. Pán Boh, daj šťastia, páni moji. Ponížený služobník, domine magnifice. Dobre, že prichádzate, drotárko. Váš pán brat nám chcel zutekať. Alež, to bol cigáň, kto vám to hovoril? Veď som sa asi nespochabil. Čo to tára, čo sa mu varí, rozum čistí? Prepáčte, pán veľkomožný, trošku si vypil. Tak bude lepšie, ak sa bude správať potichu. Tak teda, drotárko, práve som sa dozvedel, že je moja dcéra do vášho brata zalúbená. Aké je neskonalé šťastie? Pretože som presvedčený, že váš brat môže urobiť moju dcéru šťastlivou, prijímam ho za zaťa a moju dcéru Ľudmilu mu za manželku dávam. Pán veľkomožný, vaša dobrota mi dodáva smelosti, aby som aj svoju prosbu predložil. Hovorte smelo. Prosím vás, dajte mi za manželku vašu neter Marínu. No, a radosť bude dokonalá. Nož, Marka moja, čo ty na to povieš? Stričko, ak sa vy za jeho brata nehambíte, prečo by som sa mala ja hambiť? Nož, keď je tak, zajtra dám zavolať notára, nech spíše manželské kontrakty. Budúcim párikom dovolím, aby sa objali a dobrú noci zavinšovali. Oho, kvid ho, kvideo! A teraz, dievky moje, poďte so mnou. A vám ostatným dobrú noc. Dobrú noc. Ak už je dobrú noc, počkajte, pán veľkomožný, ja sa musím s vami zhovárať. Ale švagorko, nebuďte dotieraví. Babko by sa nahneval. Ako ste sa opovážili objať moju nevestu? No, pardon, domine fráter, či jazda ja môžem za to, že sa mi slečna hodila do náručia. Ište sa pomýlila. Čo? Ibo ak tak. Už bola to včera nevydaná komédia. Škoda, že ste ma vopred neoboznámili. Ako ste sa k nám s bubenčíkovými svedectvami za vychovávateľa dostali. Mohol som vám byť viac nápomocný. Obávam sa, že sa ešte celá tá komédia môže na tragédiu obrátiť. Preto vám ešte ani teraz nemôžem celú pravdu o sebe vyjaviť. Ale pane, nesmiete si zúfať. Myslíte, že by sa tí dva drotári nedali nahovoriť k mlčaniu ako ten Žid? Sotva. Obaja sú už opojení domnelým šťastím z lásky a bohatstva. A keď ich z toho opojenia vytrhneme? Peniaze sú divotvorná moc, ktorej sotva kto odolá. No a čo, ak ten drotár, dieťa prírody predsa len odolá? Poznám ešte jednu divotvornejšiu moc. A tá je? Moc lásky. No videli ste, ako je ten drotár do mojej sesternice zalúbený. A manželstvo už majú prislúbené. Musíme mu vysvetliť, že ak bude mlčať aj s bratom, dostane Marínu za ženu a stane sa bohatým pánom. No ak vyzradí, môžu ísť obaja hrnce drotovať. Bravissimo. Vidno, že ste môj žiak. Prisahám, že z vás urobím prvého diplomata Európy. Johan, už ta nebudeme potrebovať. Prosím. Ach, nejako mi nejde do hlavy, že náš veľkomožný pán chce svoju vlastnú neter vydať za obyčajného drotára. Vari si, ja skôr nezaslúžim jej ruku? Veď predsa roky vykonávam poctivo službu v tomto dome. Nebudete so mnou zúhlasiť, Johan, ale láska sa nerozdáva podľa zásluh služby. No, je síce pravda, že ste len taká obyčajná sedliacka mara. Ale ako neter pána veľkomožného by som vás aj na gnädige Frau premenil. A mne sa práve na Ondriškovi to páči, že sa neusilie na svoj pôvod zabudnúť. Hoci má študovaného brata. Vari ste aj vy uverili, že bratom nášho pána vychovávateľa je ten sprostý drotár, však? Čo to párate, Johan? Pravda, že je to jeho brat? No, tak ako ja som bratom pána veľkomožného. A vlastne oči som videl, ako sa drotár s pánom hausinšpektorom spolu objímali a týkali si. No veru tak? Ten pomaďarčený doboši, to je jeho brat. Johan! Ak neprestanete, pôjdem stričkovi žalovať, čo to tu tárate. Nič si väčšmi neželám, kyša soňka Marína. Ja sám by som išiel rád prezradiť, čo je drotár za famíliu, ale
Mne by to pán veľkomožný asi neuverili. Ak sa dozvedia pravdu od vás, konečne drotára vyhodia. No a potom moja láska k vám možno bude opätovaná. Vy podlý klamár. Však sa ja dozviem pravdu. Len chodte, ja nemám čo stratiť. Nie? Stričko vám vlastnoručne vlasy vyšklbe. No tak uvidíme, kto na to doplatí. Hneď a zaraz uvidíme. Kam tak zavčasu? Tam, kde ma radi vypočujú. Na políciu. Blázon. No tam určite tvoje problémy vyriešia. Je to pravda, že nie ste brat od Mriška Bubenčíka? A je to pravda, že Johan je do teba pobláznený? Odkiaľ to máš? Videl som, ako ti vyznával lásku. Radšej by som do Dunaja skočila, ako by som sa mala vydať za takého pľuhavca. A takže vám sa viacej páči do Božího brat? Teda je to predsa pravda. Drotár nie je vašim bratom, pán vychovávateľ? Včera som ho videl prvýkrát a nechápem, prečo mi ho všetci silou, mocou za brata vtískate. To ste ma do peknej rodiny povýšili. Tak teraz ma už nedajú za drotára. Veru tak. Apko, aby túto potupu zmazal, bude ťa nútiť za Johana. On je do teba zalúbený a vyše 10 rokov nám verne slúži. Prečo som ja nešťastná, radšej na Orave nezostala? Ale no tak zas nie tak, slečna Marínka. Nebude nešťastná, my to môžeme tak zariadiť, že sa vy za toho drotára ešte vydáte. Kdeže? Ja poznám strýčka. Stričko a ani vaša sesternička nevie o tom, že ja nie som drotárov brat. A ak ho v tom ponecháme i naďalej, tak... A ja budem mlčať. Z lásky k tebe, Marinka. Vy by ste to neprezradili? Na mňa sa môžete spoláhnuť, len potom, aby to ten drotár s Dobošim nepokazil. No, Marka, ty musíš drotára presvedčiť. Ale to bude hriech. Aký hriech? Komu tým uškodíme? Nevinný žart. No, ale... Nechcete, tak nech si drotár zbalí svoje drôty. Nedbám. Keď tvrdíte, že to bude len žart. No pravda, že žart. Takže ideme za drotárom, hej? Ale musíte počkať, páni. Musím si to najprv rozmyslieť. Tu nie je času na rozmýšľanie. Abko už pred pol hodinou išiel k notárovi. Jo. Už nikdy nebudem piť. Ondriško môj, nikdy viac. Veru, tak treba. Videl si, ako si sa včera zošklivil tvojej Ľudmilke. Ja. O pánu veľkom možno ani nehovorí. Aj. Ale páni, čože tak zavčas ráno natehujete moju nevestu? Milý drotárko, včera večer sa stalo veľké nedorozumenie. Môj abko a my ostatní sme boli presvedčení, že náš pán vychovávateľ je vašim bratom, lebo aj on sa náhodou menuje Matej Bubenčík. Čo? To je cigánstvo. On nie je Matej Bubenčík. Ja som Matej Bubenčík. Pán inšpektor, veď vy sa voláte Doboši. Lebo som si svoje slovenské meno musel na maďarské premeniť. Ale predtým som sa Bubenčíkom písal. Matejko, či to ozaj? Ondriško môj, pust ma, lebo dušu vypustím. Keď sa mi každý posmieval, že Todnem Ember a... Jaj, segeň, tot, legeň, mindek, krumplic zabalný. A preto sme na teba nakladali, aby si sa za svoju rodinu hanbil. Panciáš tvojho. No a tak sa stalo, že moja sestra je zalúbená do Mateja Bubenčíka, nie do Dobošiho. Nič takého. Ja chcem byť zase Matej Bubenčík. Pozde, milý drozde. Vy už len ostaňte Dobošim. Ale vy ste podarený, mladý pánko. Prečo ste včera večer nevysvetlili tento omyl pánu veľkomožnému? Čušali ste ako vož pod chrastov, keď hovoril, že dáva svoju dceru za manželku môjmu bratovi. Drotárko, bál som sa, že by pán veľkomožný potom ani vám nedal svoju neter za ženu. Veru tak. Stričko nám dal preto svoje požehnanie, lebo ťa držal za brata svojho budúceho zaťa.